to? Pani Nachmanová. Ja neviem. Pán, Niemand ako plné pésky. No, pardon. Mátor. Kľud. Budeme sa s vami baviť ako vy s nami. No. Pán Danko, nenavážajte sa takto do nás, do mojej kolegyne, my nie sme semafor. Mali sme veľmi zaujímavú tému, mali sme tému o tom, Je koľko vám to Slovákov nepríjemné? stojí. Mne je nepríjemné, keď Mne prídem nejaký na to. moták o Čaputovej nebude mudrovať v relácii. Dobre, buďte rád, že som tu prišiel, Ja si keďže to taká váš predseda sa zložil psychicky ponedeli. Dobre? Takto to vyzerá potom po Slovenskom. Priznám sa, že tiež som bol trochu prekvapený, prečo Ja ani napríklad aj neviem, dnes... kto ste. Pane, ja ani neviem, kto ste. ja viem. Ja neviem. No, Kto je to? pani Nachmanová. Ja neviem. Pán, Niemand ako plné pésky. No, pardon. Mátor. Kľud. Takto klamete Ako nenehajte sa, ste žena, ale môžete takáto bezcharakterná byť? Môžete byť takáto bezcharakterná? Pán Danko, ale prosím A kto vás, založil to je denní gen? trápas. Aký akcionár? Tí istí Alebo teda finančníci. Pán Danko, prosím vás, nevymýšľajte Bože. si. Tu Ale idem ja ku vám. zastavme korupciu, prosím vás. Pane Bože. Progresívne Slovensko, ja som bola pri zakladaní progresívneho Slovenska. Sme si to naozaj celé No, jasné. odmakali v uliciach. Jasné, Naozaj jasné. sme pracovali tak, aby sme ľudí presvedčili, Počúvajte, vy ste že nám také môžu nešťastné dôverovať. sorošovské zoskupenie. A to sú také keci, Pán pán Danko. Danko. Keď si mám vám ukázať prepojenie otvorenej spoločnosti z dotovania, ktorý ste Pán za Danko, časy tak Ohora každý jeden urobili? projekt, ktorý som kedy ja robila, som nesmierne hrdá. Každý je vyúčtovaný do Počúvajte, posledného veď centu. len nech Každý si vyúčtujú aj môžete ten všade kontajner, to vám pozrieť. radím. Nehajte prosím nás teraz PSK, lebo to nebude korektné. Nie, ale počúvate, ja verím, že diváci vidia, čo toto je zo skupinu ľudí. Drzí, arogantní, vyťahnú si Ukrajincov, Rómov, gejov, všetko. Oni budú za každého bojovať, len na tom nech zarobia peniažky. Však, pani Kleiner?